pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatinkovi, maminke svoju vďaku, lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Voňavá fialka. Stalo sa to kedysi dávno na sklonku zimy. Tuhé mrazy už popúšťali a sneh sa už začal topiť. Ľad na potoku sa s praskotom lámal a ukázali sa prvé hnedasté fliačky zeme, no nie väčšie ako eurová minca. Ľudia chodili po uliciach so zamračenou tvárou, lebo všade bolo blato a plno vody. Museli sa vyhýbať kalužiam a mlákam a všetko bolo také smutné a sivé, bez života. Preto sa aj ľudia tvárili šedivo, ako by nebolo na svete ani kúska šťastia. Práve vtedy sa na jednom z tých fliačkov odkrytej zeme stal malý zázrak. V jedno pekné ráno sa na ňom objavila malá útla fialôčka. Takmer ju ani nebolo vidieť, taká bola drobná. Bolo jej veľmi zima a tak sa celá schúlila. Sklonila hlávku a naklonila sa, aby zachytila prvé lúče zubatého slniečka. Keď sa trošku zohriala, vystrela dva malé lístky a obzerala sa dookola. Nič pekné však nevidela, iba kopy špinavého snehu a jednu veľkú kaluž kalnej vody napravo. Fialka si vzdychla a bolo jej smutno. A vtedy jej prišla na zázračná myšlienka. Urobí tento kúsok sveta krajší. A tak pozbierala všetky svoje skromné kvietkovské sily a začala zo všetkých síl voňať. Bolo to namáhavé, lebo fialka bola maličká, ale ani tak neprestala. Keď išiel okolo nej pavúk, ktorý sa práve prebral zo zimného spánku a hľadal kúsok suchého miestečka, pokrutil hlavou a povedal jej: Na čo sa ale namáhaš? Veď si taká maličká a slabá a keď budeš takto silno voňať, ani sa zajtrajška nedožiješ. Čo z toho potom budeš mať? Fialka však pavúkovi neodpovedala, len sa na ňo usmiala a zavoňala mu na cestu. Aj takému mrzutému a rozospatému pavúčikovi to dobre padlo a hneď sa mu kráčalo lepšie. A nie len pavúkovi. Fialku bolo o chvíľu cítiť v celom okolí. Aj ľudia, ktorí chodili okolo ju, zavoňali. Trošičku spomalili a začali sa usmievať. Jedna drobná fialka dokázala vyčariť svojou jemnou vôňou úsmev na tvárach ľudí, pretože ju vydávala dobrovoľne a hlavne s láskou. Keď sa zvečerilo a fialka už minula všetku svoju vôňu a bolo jej už zasa veľmi zima, všimol si ju jeden malý chlapček. Veľmi sa mu zapáčila, preto ju odtrhol a priniesol domov ako darček svojej mamičky. A tak sa celý fialkin život stal darčekom, ktorý dáva ľuďom radosť. Aj fialke bolo u chlapčeka doma v poháriku s vodou teplo a dobre, a tak mohla voňať celej rodine ešte niekoľko ďalších dní, hoci vonku by bola celkom iste už dávno zamrzla. Veru, tak je to. Dobrota si vždy nájde niekoho, kto ju dokáže oceniť a kto sa za ňu vie poďakovať a odmeniť.